Nádhera. No, začni chodiť, začni s tým chodiť. Ja aj poviem, že kuch nejaký robot sa tu zasponoval. Ja som došiel, normálne, ja som stál tady v tejto onej. A iba takto vidím, takto taký konec. A že kuch nejaký robot. Dobre, tak je to pičo video. Zbytočné hľadanie baterie. To už nemám inventár, hej, už preč. Nepodchodiť venku, či to funguje mimo budovy. Šup. Nefunguje, ja už nemám ich na sebe. Máš, ak to je vidieť normálne, magnutý si ešte furt. Uvielme, aby bylo magované. No už to je odbagované. Tak co, ideme na to? Čo ga, idem. Tam na jednu...